Čaute všetci, vítam vás pri druhom videe z tejto sérii. Takže dneska si urobíme sushi. Najprv si dáme toto tu. Na to si môžeme dať nožík a potom ešte nejaké omáčky. Prvá omáčka vyzerá takto. A druhá takto. Takže ideme na to. Najprv si dáme tu na sushi a ideme ho rozrezať. Tak. To máme. Tak. Teraz si ho môžeme postaviť. A máme hotové prvé sushi. Urobíme si 3 druhy. Takže ako druhý druh bude tento tu. Rozrežeme si to. Tak. A už to je. Môžem si to poskladať takto do rádok. Tak. A posledný druh. Takže ako posledný druh bude nejaký takýto. Najprv rýžu a na to si dáme niečo takéto žlté. Tak. Vidíte, ako to vyzerá? Ďalšiu rýžu a na to losos. Tak. A posledné rýžu dáme a na to ďalší losos. Tak. Teraz to dám takto tu. Ešte si na to dáme omáčky. Tak. Tak. Druhú omáčku. Tak. Teraz vidíte, že sushi vyzerá naozaj fajne. Keď dáte like, natočím ďalšie video, v ktorom budem variť koláčiky a budú rôzne príchute. Čaute!